Ahojte priatelia! Vítam vás na mojom novom kanáli Cesta s Bohom. Volám sa Dávid Chren. Mám 13 rokov a milujem Boha, milujem Bibliu, milujem modlitbu, milujem omše a také podobné. Poďme k veci. Mnohí sa ma pýtate, prečo som si založil tento kanál. Je to jednoduché. Hlavne preto, aby som mohol šíriť vieru, kresťanstvo, ale hlavne hovoriť o Božom slove a aby sme mohli spolu spoznávať Pána Boha. Čo budeme robiť na mojom kanále? Ja tu mám už pripravenú Bibliu, takže budeme určite čítať z Biblie. Ja veľmi rád čítam Bibliu. A budeme sa spolu modliť, nejaké modlitby. Ja mám kázne pripravené z mojej hlavy, tak tie vám môžem niekedy prečítať a také podobné. Takže toto bol taký stručný úvod, môžete ísť hneď na ďalšie videjko. Tam budem hovoriť, že Pán Ježiš je s nami na každom jednom kroku. Takže teším sa na vás. A aby vám nič neušlo, dajte odber a zvonček, aby ste mohli pozerať moje videá stále, aby sme mohli spolu kráčať po Božej ceste. Ďakujeme. Ahojte!